V seriáli Nový život sa objavila aj speváčka Eva Máziková. Vraj svoju úlohu príliš hrať nemusela. Ako žiarlivá matka svojho jedináčika má totiž bohaté skúsenosti. Energická speváčka sa zhostila svojej úlohy v seriáli bravúrne. Zahrala si totiž mamičku, ktorá chce pre svojho syna len to najlepšie. Scény presne ako vystrihnuté z jej reálneho života. Aká svokra je najlepšia, u nás v Nemecku sa povie, tá na studeno. No nie, tentokrát som nie na studeno. Ja som tá svokra, mám jedinačika, krásneho muža, vysokého chlapca. A teraz nejaké baby sa o neho bijú, že tá ho chce, tá ho chce, vie, že mamička nedá rada toho svojho synačika. Aj Euka vraj bola spočiatku ako svokra poriadna potvora. Teraz už po 10 rokoch manželstva môjho syna, tak už viem, že je v dobrých rukách. Ale na začiatku áno, my sme mali taký menší spor. Ona silná žena, ja silná žena, ona Nemka, ja Slovenka, zrazu kto vyhrá. Napokon však všetko dobre dopadlo a dámy sa navzájom plne rešpektujú. Ale ja si myslím, že každá maminka, keď musí upustiť, lebo potom, vieš, to je už ich život. Tak sme zistili, že to nemá zmyslu bojovať, že je lepšie, keď si budeme dobre rozumieť. Nie, veľmi dobre to je. A aká je Evička mamička? A je krásna. Akurát sme prišli na to, že jej syn robí presne to, čo ja v tom seriále hrám. Akože on je manažer pri FC Bayern. A ja by som... Jeden z, tak? A ja by som bol ale rád ten zo Slovanu. Takže... Sú to také paralely. Skúdor, ale skúd. Takže si rozumiete, vidím. Áno, veľmi, však máme aj tú výšku obidvaja, takže vyzerá to tak, ako keby som bol po nej. Nora Hamar, televízia JOJ. V zajtrajšom Top Star sa dozviete, aký partnerský problém rieši herečka Diana Mórová. Dovidenia.